Čaute ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam takto zavčasu u nového videa z Foliovníka. A ja to už natáčam celkom po dlhej dobe, keďže som mal z Turecka jeden diel pretočený, potom ešte aj s hosťom Eďákom, takže pre mňa je to už po nejakých 3 týždňoch. No a začneme najskôr od teploty, keďže to natáčam takto ráno zavčasu, je to ešte celkom zima. Máme tu zaostriť, poprosím, tak jak vždycky. No. No čo, fuťak, nemáš na to gule? Nemá na to. Tak nevadí, máme tu 16 stupňov. No a môžeme si všimnúť, že už uhorky pomaly končia. Ešte zaostriť, tak, super. Uhorky už nám tu končia, sú to ešte nejaké vyrastené, ale to už asi tuto nedozrie moc na strome, keďže je taký vysušený. Bože, je dosť pokročený dátum na to, už to nie sú ani melóny. To sa mi zdá, že ešte vo videu s Eďákom minulom bolo. Kto nevidel, pozrite sa, máte na ňu kartičku. Pravdepodobne. No a rajčata tie ešte budú, predpokladám, celkom dlho. Včera som pozeral, že kaktusy už budú pomaličky kvitnúť, takže pôjdeme sa pozrieť, možno už budú vykvitnuté. Tu je paprika. To je ešte stále veľmi, veľmi veľa. A takisto aj rajčín, aj širkého. Tuto mňať sa rozrastlo oproti minulému videu strašne. Táto pažitka, tá cíti až celkom. No a toto je už také aj predposledné video z tejto série tento rok. Ešte bude jedno. Nebudem vám moc o tom hovoriť, ale bude to také špeciálne. No a pozrieme sa sem. Tam už sa ani moc nebudeme pozerať na to, ako to vyzerá. No tak ale nebudem vám ako o tom hovoriť, lebo bude to také prekvapenie. Možno aj uvidíme. Uvidíme, posúdime. Už je zrelé hrozno. Takže parádička, už som na ňoho strašne dlho čakal. Maliny tie ešte takisto stále kvitnú. Je celkom dosť to hrozná, keď sa na to pozrieme. Tuto je... Jo, dosť no. No, tuto je ešte ďalšie rajčiny, však všetci už poznáte. To je, tuším, že už 8. diel. Nie, 9. 9. dokonca, no toto. No jak to parádne vyjde, hen ten špeciál, že ešte aj 10. diel bude. Super. A idem sa pozrieť teraz tam. A uvidíme, či budú už tie kaktusy dozrelé. Ale dúfam, že hej. Dúfam. Ale na tie sa pozrieme ešte tak nakoniec. Ja už ich vidím. No dokiaľ. Oni nie sú ešte. Oni ešte nie sú. Super. Musím povedať, že parádička. Ešte nevyrástli. Zrejme sa zatiaľ sem. Tak to... Neviem, jak sa to volá. Aloe vera. Jahody, ktoré už dlho nekvitnú. Rajčata. A všeličo možné, takže tak. Ale pozrieme sa ešte sem hore na tú poličku. Bohužiaľ ešte nerozkvitli. Čo je mi veľmi ľúto. Pretože mohla to byť pekná súka. No tak ale. Ale. Jak to urobíme, vidíte? Tak on sa musí ešte roztvoriť, ešte zaostrý foťáčik môj milovaný, či telefón, či čo to je, telefón. Ale mohol by som vám si dať nakoniec takú súku a tam by som vám dal možno, alebo ne. Ja si to natočím, keď to bude. A pekne to vložím do špeciálu. Tak to je paradička, zice špeciál bude až na nejaký necelý mesiac, ale to si myslím, že nie je žiadny problém. Takže vrátim sa do foliovníka. Nech to môžeme ukončiť, pozrieme sa ešte sem nahorí mi, aký to sú tie veľké zelené plody, možno ako broskyne ešte väčšie. Takže tak, aké oranžové, určite to poznáte, už to je predaj momentálne. Takže, sme opäť vo foliovníku, no a pokiaľ sa vám video páčilo, ohodnoťte lajkom, napíšte nejaký komentár, pozrite sa na facebookovú stránku, ktorá sa volá Tom & Fidget. Ja sa s vami lúčim a čaute.